Odpoveď na otázku, ktorá mi prišla pred pár dňami. Čo pre vás znamená luxus? Takže ľudia, ktorí potrebujú ukazovať svoje peniaze, ktorí potrebujú ukazovať svoje tela alebo čo majú, sú neistí ľudia, pretože potrebujú potvrdenie zvonka. Ja to vidím tak, že sebavedomie je tiché, to iba neistota je hlučná. Ja nepotrebujem ukazovať alebo hovoriť o tom, koľko peňazí zarábam, nepotrebujem ukazovať sa v nejakých obrandovaných značkových veciach, pretože ja nosím to, čo mi je pohodlné, nepotrebujem tieto vonkajšie potvrdenia statusu, aby ste verili niečo o mne podľa toho, či mám niečo obrandované alebo nejakú značkovú vec. Mám svoju hutenku, mám svoju Pradu, mám svoje značkové veci, ale nie som tým pohltená, nie som k tomu pripútaná, pretože luxus znamená niečo iné pre mňa. Luxus znamená pre mňa múdrosť. Luxus pre mňa znamená pokoj mysle, znamená, aby moje vedomie sa rozšírilo až na 5-dimenzionálnu úroveň a vedela som to priniesť sem na úroveň Zeme, to znamená do 3D. Luxus pre mňa znamená možnosť prechádzať sa lesom alebo pozorovať východ a západ slnka. Toto je pre mňa luxus.